Milí naši, dobre, že ste prišli. Vítajte u nás v Maškrtníčku. Ak sa budete dívať srdcom, zabudnete na veci, ktorým veríte. Ak budete počúvať dušou, uveríte veciam, ktorým ste neverili, lebo duše, milí moji, duše nepočúvajú ušami. Duše počúvajú srdcom. Ale možná chvíľa, to si nemôžete len tak vykrikovať, lebo tu sú deti. Nekryť malá. A prieval, to mi škodí. A prieval? A čo tu viete, nočná vila na tento žutkovský vietor? Je to krásnych 1145 hektopaskálov. No vidíš, keď to teraz je väčší slzy. Nič, dáme bábike kvapky do očí. No tak čo, Krištof? Dáme bábike dušu do sádry. Ešte, že čo? Na chorú dušu je najlepší liek láska. Jedno pohľadkanie, jedno pohľadkanie. A keď mojej bábike slúbite, že si budete každý deň čistiť zuby a uši, moja bábika vám určite daruje svoje srdce. Deravý kožuštek slzička osuší. Veď bude srdiečko základa na duši. Sľúbim veľmi rád, srdce pre vás, slečná mať. Lásky skúpaný, výbor jesenný, miesto vedľa seba mať. Od lásky kresliť obrázky, celou dušou Milovať. Deti sa jednoducho aj moja. Školeničky? Aj tej, ale hlavne pani doktorky. Ale, milí moji, mesto Bronská nedeľa bolo čudné. Len sa na to pozrite. Je také zelené, bezfarebné. Ako by si tam celá kúzla a čaj. Veru tak, pravda sveta, pravda. Keď vás smutný, chlapom nešetrí, nech slnko svieti každý maj. Aj noč vlastný deň, skúšajte z peníze, na majú si deň, čo dá. Svet z tvojich snov, zmeň s nádejou, čo urobíš mne, ducha má. Postavíme si tu v Župkove, priamo v Župkove strašidelný zámok a v ňom si uvaríme elixír na otrávenie maškrtnických strašidiel. Lána, pána, čamamáda, rozkúčená burka, zaplatená čokoláda, suchá ducha, ropucha. Všetko je to tam. Veľký strach z teba teda nejde. Tebe sa to smeje, ale nebojíš sa ma. Ja by som chcela nastrašiť tieto deti. Nastrašiť tieto deti? Viete, aby ste nikto nenapomli, že upratávanie je dôležité. Pod postelou, skríni, v detskej izbe, ale aj u duši, aby vás tam nič nestrašilo. Tomu sa nic nechce spať, s ním sa tam už nechce hrať, na koho dnes nikto nemá čas. A my s Krištofom vám vážnu sviatku prajeme všetko najlepšie. Majte sa tu v Župkove dobre, ahoj! Ahojte.